Vitajte všetkých na tomto videokanáli. Tento videokanál Srdce Ježišovo na vás čaká darčeky a dáva vám nebeské milostné listy, ktoré nám vtedy a dnes poslal náš Pán Ježiš Kristus a blahoslavená Panna Mária, aby sme sa náležite pripravili na jeho nebeskú svadbu. Baránok Boh. Dnes predstavujeme slovo Božie, ktoré vyslovil náš Pán Ježiš Kristus vo svetom kláštore v Novom Jeruzaleme v Rumunsku. Tretia časť Božieho slova o pravej cirkvi. Výber textov z Božieho slova na túto tému. Prichádzam podľa rady svojho ľudu a dávam svoje slovo aj vám, arcibiskupom a kňazom tej doby. Moje slovo nemôže byť zviazané. Čo urobíš, ak som klamár ako pred 2000 rokmi? Nikto neveril, že som bol poslaný z neba od Otca a ľudia z cirkvi ma urobili klamárom. A keď videli, že nie som klamár, skryli sa pod svoju lož a odvtedy ňou stoja zálení. Pravda, ktorá vzkriesila pre večnosť. Čo urobíte, ak odo mňa nedostanete dar viery, aby ste verili v slovo Božie? Rumunsko je príkladom nebeského kráľovstva a zhromaždia sa k nemu národy zeme. Budú ho milovať a vezmú z neho svetlo môjho slova, pretože som ho dal ako svetlo do svietnika a mnohé národy budú jesť. Chlieb z neba a budú vedieť, čo je chlieb, lebo je napísané, kde je zdochlina, tam sa budú zhromažďovať orly, aby jedli. Nerob si nepriateľov z môjho ľudu. Dovolil si byť obetou viery a lásky, dovolil si byť mojou vôľou na zemi pre spásu ľudského rodu. Toto je moje učenie, lebo môj ľud nie je ľudom múdrych. Je chudobný duchom a očami svojho srdca a mysle hľadí na mňa a moje kráľovstvo a v tomto slove vidí moju slávu. Moje slovo je Božou slávou. Verte vo mňa a uvidíte Božiu slávu v tomto slove. Verte v moje kráľovstvo, ktoré je na zemi a nerozumiete mu. Ó biskupy a kňazi, nevkladajte ma pod jarmo. Vezmite moje svetlo sebe a ľuďom. Neprišiel som porušiť vaše zákony, ale prišiel som naplniť svoj svätý zákon na spásu ľudského rodu, pretože Rumunsko je krajinou, ktorú si môj otec vybral, ako je napísané v mojej knihe včerajška a dneška. Nič od teba nežiadam, nič si od teba neberiem, čo je tvoje. Len mi daj svoje hriechy, aby som ti mohol odpustiť. Som syn Otca, slovo Otca, ktorý má moc odpúšťať hriechy človeka. Nevezmem ti ani tvoju slávu, pretože nechcem slávu ľudí. Odhoďte to od seba, vyhoďte zo seba slávu seba a ľudí, ktorí vás oslavujú, a vezmite do seba moju slávu, ktorá je mojou vôľou v človeku. Dávať ľuďom život, brať a dávať. Toto je slovo večného života. Prestaňte brať kamene do pestí, aby ste ich hádzali do mňa, pretože môj ľud je dobrý. Syn pokoja je synom môjho ľudu a Izrael nazývam tým, kto verí vo mňa a v moju vôľu nad človekom. Moji ľudia sú kráľovné s pokladom v sebe. Predajte svoj majetok a kúpte si toto kráľovstvo a buďte bohatí v Bohu. Môj ľud má vo svojom strede slovo života, má mňa ako slovo a telo a ja slúžim so svätými a anielmi tomu malému, kto verí, a on môže so mnou, pretože tomu, kto verí, je všetko možné. Ak som v jeho strede, nepochybuj o jeho živote, o jeho pomazaní. Pracoval som v podriadení sa vám. Vzal som si spomedzi vás kňaza, svedka môjho nového diela nad starým človekom, aby som urobil nového človeka, narodeného slovom zhora, a aj tak ste mi neverili, že som prišiel na zem a na naplnenie slovo na začiatok nového veku nad Rumunskom, krajinou môjho návratu k ľuďom. Ohá, neverte tomu. Stále si dal do svojho väzenia toho, ktorý svedčil o vznešenosti môjho slova, ktorý založil cirkev Ježiša Krista na zemi. Hľa, takto ste ma súdili, takto ste ma poznali, nepoznali ste ma. Ale stále klopem. Znovu a znovu klopem na dvere vašej cirkvi, biskupov a kňazov dnešnej cirkvi v Rumunsku. Aj ja klopem na brány Rumunska, klopem aj na vaše brány. Klop a klop. Klopem, aby mi otvorili a cez brány nepreskočím, lebo dobrý pastier vchádza bránou, nie cez vrch do ovčinca. Rumunsko je stajňou mojich oviec, ktoré mi dal Otec, a ja ich prichádzam pásť železným prútom, Božím slovom, ktoré pasie tých, ktorí chcú, aj tých, ktorí nechcú, pretože rieka tečie a rieka života nevysychá. Rieka slova večného života tečie a preteká, a kto verí, má večný život bez súdu. Amen. Ó, liturgia sa žiada, aby bola svätá, pretože je napísané: toto robte na moju pamiatku, na pamiatku na mňa vo vás.
Nemali by na ňom pracovať tí v bezmysle, pretože človek, ktorý má myseľ, je ten, kto vo svojom živote nepozná nič iné ako Boha. Len taký človek má rozum, lebo človek nemal vedieť nič iné, len toto, Boh v ňom spočívajúci, obraz a podoba v človeku. Panenská matka, koreň tvojho syna, zakorenil som sa v tebe od Otca, aby som mal koreň v človeku, aby som bol koreňom človeka, koreň z neba, od Otca, lebo som prišiel od Otca do ty koreň, panenská matka, milovaná matka, moja matka, moja milovaná panna, panenská nevesta. O, ako ti môžem spievať, aby som zahambil tých, ktorí neposlúchli tvoje slovo, ktoré hovorilo, všetky národy budú vo mne šťastné. V Izraeli vás oslavujú. Ty si muž, v ktorom som zakorenil, aby som z človeka vyskočil, a tak som opäť stvoril človeka a človek nemá rozum a nevie. Vy ste kráľovstvom Božím v človeku a človek nevie, čo znamená moje kráľovstvo v ňom a s ním. Ani človek z cirkvi, ktorý hovorí, že pozná Boha, ani ten, kto nič nevie, pretože ten človek bol pyšný a padol, keď natiahol ruku, aby si vzal, čo by nemal. Kradol a padal pri krádeži a človek ostal v sebe pánom a tak je dodnes. A ja som prišiel a povedal som, kto chce ísť za mnou a so mnou, nech zaprie sám seba a vezme svoj kríž za mnou, na pleciach seba zaprenia a byť vo mne tým, že ma nasleduješ. O, človek nepozná moje kráľovstvo v človeku. Ani kostolník nevie matka. Ach, on nevie, drahý syn, ten človek nevie. Ani človek cirkvi nevie, aké je tvoje kráľovstvo v človeku a nad človekom. O, sláva ti vo mne, že som bol tvojou cirkvou, do ktorej si prišiel, keď si prišiel od Otca k ľuďom. Človek nevie, čo znamená cirkev a Božie kráľovstvo v cirkvi. Ani kňaz, ktorý hovorí, držiac chlieb v ruke, požehnaný Pán na pamiatku Pána Ježiša Krista, ktorý bol ako nevinný baránok privedený na zabitie a po rozkrojení vyberie tvoje telo z chleba. Chlieb na 4 strany hovoriac a jeho život bol vzatý zo zeme. Vezme ťa, položí ťa na tanier a povie, baránok Pánov je zabitý za život sveta a vrazí do tvojej pravice. Potom vezme víno a vodu a naleje do pohára so slovami. Voda a krv vyšla z boku Pána. O, kňazi nevedia, čo znamená svätá liturgia, lebo keby vedeli, pochopili by, čo mám na mysli, keď hovorím, požehnané kráľovstvo Boha Otca, Syna i Ducha Svätého. Kňazi ma nemajú vo svojom živote, kňazi nemajú myseľ, nemajú ma, ale toto nie je v ľudských silách. Toto je dar od Boha nie skrze človeka, neprijatý človekom, ale skrze moju milosť, ktorá je zanechaná v tých, ktorí plnia moju svätú vôľu v tele, Boh dosvedčil v tele človeka, v živote človeka. Neučí sa od človeka ani cez človeka. Kto učil Abraháma viere v Boha, láske k Bohu? Lebo viera je láska. Kto učil Melchisedecha viere v Boha? Naučil som ho daru viery, môj dar veriť v človeka, pretože Pán sa zmiluje nad tým, koho chce alebo zatvrdí, a to nie je v moci človeka, ale je to dar viery v človeka od Boha. Ja som Pán, ja som toto slovo. Akokoľvek falošné je toto slovo pred vami, ľudia cirkvi, vedzte, že ja som toto slovo. Som a uvidíte Syna človeka v sláve tohto slova, pretože Rumunsko je kráľovstvom Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. A bude to pravoslávie, ktoré budú žiť jeho verní synovia a bude to moja cirkev taká, aká je, pretože v nej som telom a slovom na moju pamiatku. Nie som v ňom len telom, som aj slovom, lebo som vždy dnes. Toto je koniec dnešného posolstva. Nech vás Boh žehná a drží vás blízko svojho najsvätejšieho srdca. Amen.